Pred 66 miliónmi rokov narazil do Zeme obrovský asteroid. Jeho priemer bol asi 10 kilometrov. Rýchlosť bola taká, že náraz sa silou vyrovnal miliardám jadrových bomb. Všetko sa udialo v priebehu sekúnd. Nastal záblesk svetla, úderná vlna, oheň, prach a vlny. Nebol to len hlasný výbuch. Táto udalosť navždy zmenila tvár planéty. Zahynuli nielen dinosaury. Celý ekosystém sa zrútil, od oceánov po lesy. Stopy tohto nárazu sú viditeľné dodnes. Vedci presne vedia, kde k nemu došlo. Stalo sa to na mieste budúceho polostrova Yucatán v Mexiku. Pred dopadom bolo na Zemi prekvapivo teplo a pokojne. Väčšina pevniny bola pokrytá zelenými lesmi, moria plné života, klíma mierna a stabilná. Dinosaury sa cítili pánmi planéty. Pásli sa, lovili, rástli a rozmnožovali sa. Vo vzduchu lietali pterosauři, v moriach plávali obrie plazy. Všetko išlo svojím tempom, nič nenaznačovalo blížiace sa nebezpečenstvo. No práve táto stabilita urobila budúci dopad mimoriadne ničivým. Príroda nebola pripravená na také náhle zmeny. Milióny rokov pred dopadom obývali planétu najznámejšie dinosaury. Tyrannosaurus, Triceratops, Ankylosaurus. V moriach plávali mosasaury, morské dravce veľké ako autobus. Na oblohe lietali pterosauři. Po zemi pobiehali drobné zvieratá podobné potkanom. Všetko bolo prepojené. Rastliny záviseli od slnka. Bylinožravce od rastlín, mäsožravce od bylinožravcov. Ak odstránite jeden prvok, zrúti sa celý systém. Presne to sa stane po páde asteroidu. Tento asteroid pravdepodobne vznikol v pásme medzi Marsom a Jupiterom. Tam sa milióny rokov otáčajú 100 000 kamenných telies. V určitom momente jedno z nich zíde z kurzu. Potom sa postupne začne približovať k Zemi. Milióny rokov letí po svojej dráhe, až kým sa nezrazí s našou planétou. Rýchlosť je asi 20 km za sekundu. Aj takýto relatívne malý kameň nesie energiu. Dokáže zotrieť z povrchu Zeme všetko živé. Chemické zloženie hornín v zemských vrstvách jasne ukázalo, že objekt bol bohatý na kovy, ktorých je málo v kôre Zeme, ale hojne v meteoritoch. To naznačuje, že k nám priletel asteroid, nie ľadová kométa. Hoci to najdôležitejšie nie je toto. Dôležité je, že bol veľký. Letel obrovskou rýchlosťou a zasiahol zraniteľné miesto. To všetko spolu spôsobilo celoplanetárnu katastrofu. Asteroid narazil do miesta s bohatými podzemnými ložiskami sadry a vápenca. Pri odparovaní tieto horniny uvoľňujú síru do atmosféry. Tá sa mení na jemný prach, ktorý stúpa vysoko a bráni slnečnému svetlu dopadnúť na povrch. Teplota prudko klesá, fotosyntéza sa zastavuje. Výsledkom nie je len pohroma, ale skutočná klimatická katastrofa. Je dlhá, chladná a smrteľná. Náraz dopadol na plitké pobrežie budúceho Mexika. Zem akoby kypela. Vznikol kráter cez 150 kilometrov. Rozpálené úlomky lietali všade naokolo. Všetko naokolo horelo, topilo sa, rúcilo sa, voda okamžite vrela. Živočíchy a rastliny v okruhu stoviek kilometrov zahynuli ihneď. Zároveň sa začali obrie vlny. Tie neskôr udreli na iné kontinenty. Miesto dopadu je na území dnešného Yucatánu. Hlboko pod zemou, pod vrstvou sedimentov, vedci našli kruhový kráter s priemerom takmer 180 kilometrov. Našli tam aj sklenené guľôčky, sadze a spálené horniny. Všetko to je výsledkom nárazu. Neskôr tieto častice objavia aj v iných častiach sveta, dokonca v Európe a Ázii. To dokazuje, že dopad nebol lokálny, ale globálny. Najprv oslepujúci záblesk. Potom horúčava, schopná zapáliť lesy aj stovky kilometrov ďaleko. Nasleduje hviezdny dážď. Milióny žeravých kameňov padajú z oblohy a zapaľujú okolie. Vznikajú požiare.
Tie pokryjú celé kontinenty. Vietor z výbuchu zmetie stromy. Živočíchy zahynú okamžite. To sú prvé hodiny konca. Sú aj tie najstrašnejšie. Dopad vyvoláva obrie tsunami. Na otvorenom oceáne sú vlny takmer neviditeľné. Pri brehu však narastú do desiatok metrov. Vlny siahajú stovky kilometrov do vnútrozemia. Zmýjú všetko. Lesy, močiare, hniezda aj živočíšne kolónie. Stopy týchto vln sa dodnes nachádzajú po celom svete. Kde bol predtým les, zrazu je vrstva morského piesku a mušlí. Po ohni nastáva tma. Do atmosféry stúpa množstvo sadzí a popola. Slnko stmavne. Rastliny prestávajú rásť. Teplota klesá. V oceánoch umiera plankton. Na súši hynie všetká vegetácia. Zvieratá nemajú čo jesť. Potravové reťazce sa rúcajú. Toto obdobie netrvá deň ani týždeň. Tma sa tiahne mesiace. Chlad trvá roky. Okrem popola sa do vzduchu uvoľňujú sírne plyny. Premenia sa na kyselinu a padajú ako dážď. Jazerá sú jedovaté. Listy horia. Mladé výhonky nerastú. Pôda je studená, kyslá a mŕtva. Aj najodolnejšie druhy sú v obrovskom strese. Čo predtým kvitlo, mení sa na púšť. Všetko sa deje rýchlo, v priebehu pár týždňov. A v rovnakom čase, na druhom konci planéty v Indii, naďalej vybuchujú sopky. Ide o Dekánske trapy, jeden z najväčších sopečných regiónov v histórii Zeme. Do atmosféry vypúšťajú ešte viac plynov, prachu a jedu. Vedci si myslia, že sopky neboli hlavnou príčinou vyhynutia, no zosilnili následky dopadu. Čo nedorazil asteroid, mohol doraziť sopečný smog. Nevymierajú však iba dinosaury. Napríklad miznú amonity, starobilé morské mušle, podobné slimákom. Hynú aj obrovské morské plazy, mnohé rastliny a prakticky všetky lietajúce jaštery. Toto rozsiahle vymieranie zasahuje oceány, lesy, močiare aj vysoké hory. V tejto dobe prežíva len skutočne málo živočíchov. Sú to tie, ktoré sa dokážu dobre schovať, jesť doslova čokoľvek, prečkať náročnú zimu a nepotrebujú pritom príliš veľa energie. Dinosaury boli veľké, pažravé a zraniteľné. Ich vajcia ležali pod holým nebom. Potrava závisela od čerstvej vegetácie. Pred chladom sa nevedeli ukryť. Keď jedlo zmizlo, zahynuli, no vtáky ich potomkovia prežili. Boli menšie, teplokrvné, jedli semená, hmyz aj zdochliny. A hlavne sa rýchlo množili. Preto vtáky prežili, no dinosaury nie. Malé cicavce, podobné myšiam a piskorom, prežili. Živili sa hocičím, žili v norách. Katastrofu prečkali pod zemou. Keď sa všetko upokojilo, začali osídľovať prázdnu planétu. Ubehli milióny rokov. Z týchto preživších sa vyvinuli veľryby, levy, slony, opice aj človek. Katastrofa uvoľnila miesto. Začala sa nová kapitola v dejinách Zeme. Vedci dlho nevedeli pochopiť, kde presne ten asteroid dopadol. Všetko sa však zmenilo, keď v Mexiku našli okrúhly kráter. Bol skrytý pod hrubou vrstvou zeme. Geofyzici preskúmali jeho tvár, vek a chemické zloženie. Všetko sa perfektne zhodovalo. Bol to práve Chicxulub, kráter po náraze, ktorý zabil dinosaurov. Dnes je pod zemou a morom, ale jeho forma hovorí sama za seba. Vedci našli vo vrstvách Zeme po celej planéte tenkú vrstvu ílu s vzácnym kovom irídiom. V zemskej kôre ho takmer niet, no je v meteoritoch. Tam sú aj stopy spálených rastlín a mikroskopické sklené guľôčky. Táto vrstva je rovnaká v USA, Európe a Ázii. Objavila sa takmer súčasne. To naznačuje globálnu katastrofu. Zem má pamäť a tá sa zachovala v kameni. Takýto náraz sa môže zopakovať. Vedci už sledujú oblohu. Hľadajú asteroidy, ktoré letia k Zemi. V roku 2022 sonda NASA mierne zmenila dráhu asteroidu.
To znamená, že už máme spôsoby ochrany. Hlavné je včas vidieť nebezpečenstvo. Ak sa to dozvieme neskoro, nemusíme mať šancu vôbec. Je dôležité pochopiť, doby ľadové nie sú spôsobené asteroidmi. Sú to pomalé procesy. Súvisia so zmenami obežnej dráhy Zeme, s úrovňou skleníkových plynov a s polohou kontinentov. Ľadovce prichádzajú a odchádzajú milióny rokov. Sú to ťažké časy, ale nie je koniec sveta. Ale dopad asteroidu je okamžitý a ničivý úder. A v tom je rozdiel. Ak ťa to zaujalo, prihlás sa na odber kanála. U nás je všetko krátke a k veci. Ahoj!